Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 22. marca 2017. Máme pred sebou euro-dolár, ktorý dnes znovu išiel smerom nahor a blíži sa k Fibonacciho predikciám. Prvá predajná 1,0830, druhá predajná 1,0874,75. Skôr by som bral do úvahy tú druhú Fibonacciho predikciu, ktorá je pravdepodobnejšia na odraz. Naopak nákup 1,0690. Poďme sa pozrieť na DAX, ktorý dnes celkom slušne klesol. Na zajtra Fibonacciho predikcia na predaj 12028,2. Naopak nákup prvý 11810,1. Druhý nákup, ktorý je veľmi silný, 11720,3. No a poďme sa pozrieť ešte na britskú libru, ktorá dnes atakovala dve Fibonacciho úrovne. Prvú sme prelomili, ale trh dal šancu vypnúť tento trade na nule. Otestovali sme aj druhú pozíciu a trh vyklesal pár tipov. Nič zaujímavé dneska to nebolo, viac menej len plazenie sa po Fibonacciho líniách. Takže poďme sa pozrieť na zajtrajší deň, ako to vyzerá na britskej libre z pohľadu Fibonacciho predikcií. Predaj 1,253233 a 1,256667. Naopak nákup na úrovni 1,2415. Takže toľko Fibonacciho predikcie na 22. marca 2017.